Podpredseda Smeru SD Ľuboš Blaha hovorí o Orbánovom víťazstve v parlamentných voľbách, ktoré sa konali tento víkend a porovnali jeho vládnutie so slovenskou vládou a prezidentkou, ktorú opäť nešetril. Ľuboš Blaha napísal. Počujete to pišťanie liberálnych médií? V bratislavskej kaviarni zavládla hrôza. V Maďarsku vyhral voľby Viktor Orbán na plnej čiare. Orbán sfúkol slnečkarskú opozíciu ako fakľu. Nedal ho dole ani Brusel, ani Zelenský, ani Biden, ani Soros. Zase s nimi všetkými vypiekol. A viete prečo vyhral? Pretože na rozdiel od Čaputovej je pre ňo na prvom mieste jeho vlastný národ. On je premiérom Maďarov, nie hovorcom Zelenského. Na rozdiel od slovenskej vlády nekváka od rána do večera o Ukrajine, ale radšej zabezpečil normálne ceny benzínu a plynu pre Maďarov. Na rozdiel od vojnových štváčov na Slovensku, Orbán odmietol posielať zelenskému zbrane a neženie svoj národ do vojny proti Rusku. Slovenská spoločnosť je veľmi podobná tej maďarskej. Je tu hrstka ukričaných liberálov z hlavného mesta, ktorí zahltili médiá a mimo vládky. Ale ľudia si myslia svoje. Národ chce sociálne istoty poriadok a mier. Chce, aby sa vláda starala o Slovákov, nechce žiadne rusofóbne kidy, ani slniečkarské migračné nezmysly. Slovenskí slniečkari ako Šoltés už vrieskajú, že Maďarsko je fašistické. A pritom sú to oni, kto podporujú cenzúru a útoky na slobodu slova. Robia z nás ruských agentov a putinových trolov. Rovnako ako Zorbána. Len preto, že sú pre nás naši vlastní občania na prvom mieste. Len preto, že máme zdravý rozum. Maďarské voľby ukázali, že ľudia chcú presne toto: zdravý rozum. Našej milovanej liberálnej prezidentke Čaputovej odporúčam na raňajky jednoslavnostné haláslé a popri tom sa môže začať baliť, čo skoro príde rad aj na ňu. Krásny deň, priatelia!